Ahoj! Vitajte na profilovej stránke tohto kaderníckeho salónu. Sem prichádzajú vaši zákazníci, keď vás nájdu na internete. Nádherná vizitka vášho salónu. Tu hore v rohu si zákazníci môžu prepnúť jazyk. A úplne hore vidia názov vášho salónu, vaše hodnotenie a tlačidlo na rýchle rezervovanie termínu. Nižšie je cenník vašich služieb, strihy, farbenie, styling a ďalšie. Prehľadne rozdelených do kategórií. Vaši zákazníci vidia ceny aj trvanie jednotlivých služieb. Toto je vaša fotogaléria. Skvelý spôsob, ako ukázať svoje najlepšie účesy a ľuďom priblížiť atmosféru vášho salónu. Tu sú vaši kaderníci. Zákazníci si môžu vybrať, u koho si chcú rezervovať termín. A tu vidíte recenzie od vašich zákazníkov. Recenzie naozaj pomáhajú novým návštevníkom získať dôveru pri rezervácii. Tu dole ľudia vidia, kde sa nachádzate a kedy máte otvorené. Výborne, teraz sa pozrime na proces rezervácie z pohľadu vášho zákazníka. Tu si môžu pozrieť vaše služby a vybrať si tú, ktorú chcú. Potom si vyberú kaderníka, s ktorým chcú termín, alebo sa jednoducho spokojia s prvým voľným. Teraz už stačí vybrať vhodný deň a čas, jednoduché a pohodlné. Takmer hotovo, vyplnia svoje údaje, rýchlo si pozrú súhrn a potvrdia rezerváciu. A je to termín potvrdený, môžu si ho pridať do kalendára alebo získať navigáciu do vášho salónu. A to je celá cesta, od objavenia tohto kaderníckeho salónu až po potvrdenú rezerváciu. Všetko v niekoľkých kliknutiach. Dosť plynulé však? Chcete takú profilovú stránku a rezervačný systém? Vytvorte si bezplatný účet na bookingservice.ai a začnite ešte dnes.